budúci prezident, Peter Pellegrini, vyšiel s pravdou von. Toto je môj priateľ, sme nerozlušná dvojica, nikdy ho neopustím. Farmár, milovník folklóru a dobrého jedla a predovšetkým politik, ktorý cez všetku nenávisť dokázal vyhrať prezidentské voľby, chceli ho diskreditovať ohľadom orientácie. Chceli ho diskreditovať ohľadom prakticky už všetkého a každá špina mala zapadať do akejsi kocky a bubliny. Karma sa však vrátila neprajníkom. Dnes je Peter Pellegrini už oficiálne budúcim prezidentom Slovenskej republiky. A nezabudnite: nebol to tesný súboj, aký očakávali médiá, progresívci a liberáli. Muž v okuliároch tak schytal poriadne tvrdú porážku. Pellegrini nezabúda ani na svojho priateľa, ktorý mu robí obrovskú radosť, či už doma alebo na centrále. Je to priateľ, ktorý ho nikdy neopustí. Celý život, pretože práve pes je najlepším priateľom človeka. To už všetko vie aj muž, ktorý vymení prezidentku Zuzanu Čaputovú. Slovensko tak bude mať prvého prezidentského psíka menom Jerry. Tu sa ho pýta reportérka. Tak aký je teda ten váš pes? Pellegrini odpovedá. A musím povedať, že ja keď som predtým vyberal to plemeno, tak ja som si samozrejme dobre premyslel a presne som na to šiel tak, ako hovoríte vy. Že už dopredu, aby sme sa aspoň ako tak podobali. To znamená, presne som hľadal psa, ktorý bude zodpovedať nejakému môjmu štýlu. Ja nie som šprinter ani cyklista. Čiže skôr sa prechádzam, takže psa, ktorý nepotrebuje 20 km zabehnúť, ale ktorý zase potrebuje aspoň hodinovú prechádzku. Psa, ktorý je milý. Chcel som psa, ktorý je milý k iným psom a iným ľuďom, pretože takto mám aj ja, že som k ľuďom dobrý a mám rád zvieratá. Takže nechcel som žiadne agresívne plemeno pri mne, s ktorým by som mal nejaký problém. Takže v tomto sa zhodujeme. Dokonca musím povedať, a sa tie dva roky, je to, už má dva roky teraz, sme si našli taký dobrý vzťah a je to taký parťák, ktorý vie ísť so mnou či k rodičom na výlet, na dovolenku, ale aj dennodenne do kancelárie. A ja si myslím, že to tak má byť, že ten pes splní absolútne tú úlohu toho parťáka, toho spoločníka. Reportérka vraví, vraj on vycíti zlých ľudí, má takú jednu vlastnosť, že nie na všetkých, ale na niektorých ľudí, ktorí vojdu do priestorov centrály Breše. A to už viem, že kto asi prišiel. Nikdy som na tým nehľadal nič iné. Ale možno nejakí ľudia sa mu nepáčia, ale nikdy nikomu neublíži. Ale ohlási ich brechotom, že toto sú nejakí, ktorí sa jemu nepozdávajú. Takto vtedy si s nich robím srandu a tým ľuďom je to skôr také nepríjemnejšie, že sa hambia, či prečo na nich breše a na ostatných nie. Ale to už patrí k tej našej, by som povedal, nálade, atmosfére na našej centrále a každý to už vie a berú to všetci s humorom. Vy sa vraj o ňo veľmi poctivo a starostlivo staráte. Reportérka sa pýta, povedzte mi, že keď chodíte na takéto výjazdy, ako aj dnes povedzme, v po akej opatere je? Kto ho stráži? Pelegrini odpovedá, je to náročné, Samozrejme, však je to živý tvor, ktorý nemôže zostať ohľade, osmede a nevyvenčený. Takže keď sú takéto záležitosti, že mám nejaký výjazd, ako predtým nestačíme ešte vyvenčiť a nakrmiť, keď on už spí, tak potom samozrejme musím požiadať známych, na ktorých je zvyknutý. Väčšinou kolegov z centrály, aby mi helpli a prišli na neho dohľadnúť a prišli mi ho vyvenčiť a nakrmiť. No a teraz je ešte v období takom, že sme sa rozhodli, že po dvoch rokoch by predsa vám potreboval sa niečo naučiť. Tak teraz chodí cez týždeň do takej psej školy, kde sa mu venujú, kde s ním trénujú, kde ho cvičia. Takže teraz je na takej dobrej, drobnej prevýchove. Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky.